Pamätám sa, že raz strašne chcel, aby som mu jednu vrazila. Bolo to veľmi lákavé, pretože vrazí teda veľkému bratovi to už čosi znamená, ale nechcela som, lebo ja som ho mala rada. Ale on veľmi chcel a nutil ma, opakoval to a opakoval, tak som sa nakoniec už naveľa rozohnala. A jednu som musela švihnúť. A on to mal premyslené hrozne dobre. On sa strašne prudko uhol a rozbil si hlavu o roh nábytku. A krvácalo mu to, strašne som ho lutovala. Na celý život som si to zapamätala, lebo myslím si, že to bolo také symptomatické pre neho. Že on vlastne sa musel zraňovať, kade kráčal. On hľadal kompliča, ktorý by písal nejaké veci tak, ktorými by on mohol slobodne nakladať, ale súčasne by mohol v nich zotrvať, mohol by v nich zostať, mohol by ich považovať aj za svoj rukopis. Lebo nešlo o to, aby ja som začal rýchlo nejakú hudbu, písať hudobné texty, ktoré same už na poli sú tratatatatata, zhudobnené, melodické, rytmicky proste ukotvené, lebo práve o to išlo, aby sme, a to nás aj držalo v takom napätí celý čas, aj v záujme vlastne možno tú robotu, keď tak vezme, okrem kamarátstva samozrejme, ktoré považujem za veľmi dobrú a za zásadnú vec, zvlášť v takých hnusných časoch, aké boli. Takže okrem toho kamarátstva to bola tá vec, že sme to riešili a to bol rytmus. Ja sa ako si musím pokúsiť, pokiaľ to je v mojich silách, dostať do Ivanovej hlavy. Keď už som v tej hlave, keď som ten text, jak si z jeho stredu, z toho ticha, v ktorom korení, z toho ticha, ktoré som si sám osvojil a v ktorom som sa zabýval, keď ten text začína sám rozvíjať a začína dávať šancu tej duši v onej intonácii toho textu, v tom speve toho textu, ktorý dovtedy ešte bol len latentný, ešte bol neprejavený, tak vtedy začínam spievať v hlave. Keď Jaro začal komponovať pesničky a začal byť úspešný a Dežo ani zasved nie a z tých veľkých ploch prechádzal k tým malým, krátkým pesničkám a vždy mi to púšťal, keď to nahral a hovorí, tak čo si myslíš, dostaneme sa s týmto do rádia? Tak sa neviem, asi ťažko. Dežo, čo je to horšie, ako to, čo tam hrajú? Hovorí, no horšie Dežo to není, ale je to moc zložité aj v tej jednoduchosti. Dežo časem pronikal stále víc a víc k sobě. Tím nechce říct, že by víc a víc sobě rozuměl, to ne. Naopak se mi zdá, že jeho tvorba vznikala často ze zoufalé snahy porozumět, co se v něm vlastně děje, co to v sobě má za démony. Prázdnej zbyt každej naháž jarouka, bleje na zem světlo ostré jako sněh. Do ktorého sa ticho odtláča a mizne nočná stopa tvojich malých bielých nôh. Asi to byl hrozně silný vztah a hrozně těžký vztah, ale teď po těch letech, protože už je to vlastně 13 let, co Dežo zemřel, tak mě z toho vlastně zbylo jenom takový jako to dobrý. Že to vlastně byl veliký dar se s takovým člověkem vůbec potkat a tím, že to bylo jako poznamenané tou smrtí, tak to všechno bylo takový jako vážný, jako že naplno. Tam nebyly žádný nějaký zbytečný věty kolem, nebo samozřejmě, že jsme pořád doufali, že to všechno dobře dopadne, ale zároveň tam ta hrozba pořád byla, takže nikdo moc nezdržoval nějakýma malichernostma, jako a bylo to moc, moc jako silný. Nebudem dnes spať. Zástup dverí sa predo mnou od steny k stene pomaly rozsvára. Bez jedinej kvapky mám v hlave tichý flám.